Takže ahojte u ďalšieho videa. Dneska to bude také len kratučký zostrih. Ideme zase do Poľska pozrieť a teoreticky aj kúpiť auto. Jedná sa o auto pre môjho kamaráta Matúša a ideme pozrieť Mazdu MX-5, teda Miatu, generácie NB v krásnej Phoenix farbe s takým oranžovo-hnedým interiérom. Je to vo Varšave, takže je to kusisko cesty. Odchádzame teraz o 6 ráno a dúfame, že sa vrátime ešte po svetle. Je leto, takže by sme mohli. A ja vám teda budem robiť akýsi zostrih z toho, ako sme tam boli a celkovo aj auta. Takže užite si. Ahoj! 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 A o koľkej máme príchod? 6 hodín je cesta? No hej. Čiže prídeme domov tak o 10. noci, hádam. A pekne natáčam. Teda ešte máme jednu zastávku. Áno. Paťko si ide kúpiť tuning. Paťko si, a ja si musím pozrieť tuning, ale... Ja si idem kúpiť taký za 10 € tuning. No však aj ja by som si pozrel taký za 10 € tuning. Dal mi na benzín 20, Paťo, tak mi stalo, že pôvoda. Jaj, dobre. Ale Paťo, je to pravda? Nie. Si si istý? Nie. Dám ti desku a bude dobre. Nie, však to nebude ďaleko. Dobre. A vzadu na kamióne, takže bola kolona, tam sme stali hodinu asi. A potom v pohode, keď sme zišli z diaľnice, tak už to nebolo tak úplne v pohode, lebo to bol fakt, že poľský vidiek a tam bola cesta, jak tuto máš proste dvojprúdovku takto, tak tam bola dvojprúdovka tak polovica z tohto. A tí domáci, oni tam behali, takže proste to je moja cesta, ja po nej pôjdem. Poznáme poľských vodičov. No a potom však nejako sme sa tam dostali. Auto, ako však volali sme so Samom cez videohovor a tak sme nejak zhodnotili všetci, že áno, je pekné, fakt, že je pekné. A bol som sa previesť a hovorím si však dobré, že má to aj ťah, aj od spodu, aj všetko, ten automat radil pekne. Tak sme to zobrali. Čiže automat ťah. Máte expert na automaty. Prišli sme pred Biedronku a začal tak trošku poprchať a volali sme spolu. No a zrazu sa rozpršalo. Ja vám pršalo? Strašne. Stierače sú dobré? Sú. Na Alfe viem, tam sú nové. Teda sú boli, čo ja viem. To sú excelentné. Ja som moc toho dažďa na tom aute nezažil. Vidím, že si bežal do Mototechny rovno kúpiť nové po teste z Belgicka. Ja som tých stieračov si moc neužil, lebo Adi šoferoval Lego skoro celú cestu. Erik hovorí, že na impreze hučí len diferák. Ja som to ohodnotil, že tam hučí diferák, predné ložisko, ľavé ložisko, zadné ložisko a zadné pravé ložisko. Fajn. Cesta naspäť bola už horšia, lebo išli sme za tmy, proti noci sme vyrazili a akurát tá diaľnica fakt, že bola plná od 2 ráno, všetci išli na dovolenky. A ja som mal také nervy, lebo normálne oni všetci behali na ďalkových na tej diaľnici. A potom som bol taký, no dobre. Lebo ste na Alfe išli na ďalkových, že? Ja nie, otec... Nie, nenabúral si? Otec išiel na diaľkových na Legacy v kuse. Na Legacy išiel na diaľkových? Áno. Peťa hovoril, že už tak xenonové žiarovky sú vypálené, že svietia na bielo, nie na modro. Pohode, tam ten Peťa aj bol, že Paťo? Peťka, pochvál sa, aký darček si dostala. Normálne pedalboard. Niekto ide do Grécka, ale niekto ide na Rudno s pedalboardom. Čo je lepšie? Kokos, tak pozor. Využiješ to mi na adresu. No čo je vyobri? No, však ho ti vrajím, že mne boli úzke. Že som obor. Ale vonia trochu jak tvoje Lego, reálne. No koža. Čo to nič zešíme? Zabudol si ten oný, že meračku. Čo ty ježiš ostal v aute? Keď sa pôjdeme odvesť. Mám to ísť zobrať? Musíte otvoriť bránu, čiže... Jaj. Patrik? To nevadí. No čo dobre, Marko. Zdravičko sama. Všetky majú pozičné svetlo.
It was before welded or? I don't know. Weld? Welded. No. Pozri, kufora nad kolesia. Pozri. Ja som tam to auto Ale pekná je. Slyšaj, bočíze. Vyzerá original. For opening the boot, is there a button or only Button inside. Open. Otvoríš kapotu? To sa niekde v strede, že? Tuto máš navrtané v palubke. Pozrieme tam, kde sa je to zaujímavé. Hej. And is there any service history documentation? No. Teraz ma to nič naučiť. Keby je to 1.8, tak to robievajú tie ventily. Kam mám ísť? Asi doľava poď. Naspäť? Či doprava? Tak doprava poď, keď to je naspäť. Spojka ti ako ide? Dám ti trošku. Hej. Čo ako fajn znie ten motor, mne sa zdá, že oni všetky tak cvakajú akéby. Lebo čo si... Cvaka aj tak oni Filipov. To rozmýšľam, viem, že enačka tak cvaká, ale to je tá 1.8. Teraz ide dobre. Tak to ide pekne. Skúsa tak pomaly rozbehnúť, jak si sa predtým. Neviem, podľa mňa je to typický zvuk toho auta. Fakt? No ja sa vám pýtam, lebo... Viem, že Impreza, vieš, má taký zvuk, Escort, že mal taký zvuk. Ja som ešte nemal také, vieš, s takým zvukom. No, lebo keď si predstavím Miato, tak čo si pamätám, tak všetky som si hovoril, že fúha, ale všetky to mali. Paťo, pri akom aute to stojíš? FR Legenda. A koho je? Sa nehovorí jeho meno a hlas. Lebo mi až zimomriavky potom idú. Za koľko, nevieme za koľko to zjednal. Neviem. Chalanisko to vymenil za toto. Pôvodný plán bol, že budeme už doma. Nejako... Takže Miatu sme úspešne doviezli. Máme už na garáži. Cesta bola dobrá, nebola priam problémová. Problém nastal až skoro ku koncu a ten problém je dosť zásadný a môžete si ho teraz vypočuť. Takže to, čo sme riešili u predajcu, že tam počujeme také mierne klepanie a mysleli sme si, že je to od ventilov, tak sa znásobnilo až takto, že to je extrémne počuť. A čo je to? No znie to ako zaklepaný spodok motora. A s tým sme to aj auto nehali. Že auto nám zaklepalo cestou. Pretože my sme vedeli, že Miaty robia nejaký špecifický zvuk tých ventilov a býva ich počuť, ale nevedeli sme, že či sú to teda ventily, alebo je to niečo horšie a zobrali sme hlavne auto kvôli karosérii. Lebo čo sme merali hrúbku laku, nikdy nebola búraná okrem predného nárazníka, ten je menený aj s túto s výstuhou, ale kapota je pôvodná. Takže sme ho brali hlavne kvôli karosérii. Podvozkovo išlo tiež výborne. Takže sme usúdili, sme kúpili zaklepané auto. Našťastie bol Matúš u nášho servisáka, ktorý sa špecializuje na japonské auta a prišlo sa na to, že nám nezaklepal motor, ale klepe nám len, myslím, že servo. Myslím, že servo klepe, že zhodili remeň zo serva a auto stichlo.
Takže dovoz tohto auta bol úspešný. A aby som vám trošku to auto priblížil, pretože to video u predajcu je také, nemôžete mu tam natáčať len tak auto. Takže to Mazda MX-5 druhej generácie NB s motorom 1.6, čiže s tým základným, ktorý je síce slabší, ale je výrazne ľahší, takže má aj svoje pre aj proti. Je to v tejto takej ocelovo-sivo-modrej farbe, myslím, že sa to volá nejaká Phoenix Blue, takže tá farba je parádna. A interiér je tiež veľmi pekný, je tu takáto hnedo-oranžová koža, tieto pološportové sedadlá. Koža je aj na volante, ktorý je značky Nardi. A celkovo to auto je naozaj veľmi pekné. Ten interiér je taký, myslím si, že celkom pekný. Na kabriolet, ktorý chodieva bez strechy, je veľmi dobrý. Kilometrov to má 205 000, takže nič strašné, nie je to 60 000, ale je to 20-ročné auto, takže čo od toho čakať. Karoséria je fakt veľmi pekná. Jediný kúsoček hrdze, ktorý sa na aute nachádza, je na spodku tohto blatníka úplne dole. Keď zatlačíte, akože pochrúma to, ale nie je to nič strašné. A potom softtop, strecha je teda nie je v výbornom stave, nie je nejakom extrémne dobrom, ale nie je nikde roztrhaná. Vraj nezateká, auto stávalo vonku posledné roky, čo tiež tomu softtopu asi moc nepomohlo, ale zatekať nezateká. Jediné, čo tu je poškodená klipsňa, že keď auto ju zacvaknete, tak nedrží, musíte ju podopreť slonítkom, aby držala. Potom sú tu ešte také malé narážky od kamienkov, hrdzavé fliačky, ale nič extrémne. Auto je podľa mňa veľmi pekné, má tu aj túto speru, má tu nejaké plexisklo asi proti otáčaniu vetru. Takže toto je naša MX-5, aby ste mali predstavu aj zbližšia, čo sme to vlastne kúpili.